Takže na výrobu výrobkov potrebujeme hlinu, ktorú sme si kúpili. Už nám došla v podstate hotová, v určitých šúcoch zabalená. Hlina sa vyrába z určitých materiálov, dáva sa do toho kaolín, piesok. Je na to určitý recept, ktorý sa používa. Takže my už si hlinu kupujeme celú hotovú. Sami si ju nevyrábame, je pravda, že kedysi sme si ju aj sami vyrábali, ale dnes sa to neoplatí. Takže už máme takto hotovú, ale vždy si ju prešnekujeme, dáme si hlinu odležať na nejaké 4 týždne, proste aby sa tá hlina tak dobre dostala do seba, aby sa dalo s nej vyrábať výrobky. Takže tu nám máme šnek, ktorý je vakuový, takže ukážeme si, ako sa hlina šnekuje. Zapneme to. Hlinu si odbalíme. Narežeme si ju a ideme ho dávať do šneku, kde sú také mlynčeky, nám to pekne zoberie. Tu nám to ukazuje, že to je čistý vákuum, že teda v tej hline nebude žiaden vzduch. Odtiaľto nám hlina vyjde von. To sú už kvalitnejšie šneky, je to z nerezu, ktorý ani nehrdzavie, lebo niektoré šneky ešte kedysi boli čisté zo železa a keď sa to dlhšie používalo, tak sa tam dostala do tej hliny hrdza. Takže teraz sa nám to stať nemôže. Tu už vidíme, že nám tá hlina vychádza von. Postupne sa to tam dáva po takýchto kúskoch. Ten šnek tú hlinu pekne stlačí. Ona vlastne už raz bola šnekovaná, keď je balená. Toto už šnekujeme druhýkrát. Dáme ho odležať na nejaké 4 týždne a po tých 4 týždňoch sa znova ešte raz šnekuje. A vtedy je dobrá. Takto z toho potom odrežeme kúsok. Dáme si to na kopu, kde si dávame hlinu na odležanie. Je to zakryté vlhkou handrou. Nemôže byť moc mokrá, aby sa tá hlina niekde nerozmočila. Tá handra je tak akurát namočená. Potom sa to zabalí igelitom a ono sa to tak sparí a tak do seba dobre dostane tá hlina. Tu je vidieť, že keď sa pozriete, že tu sú také mlynky, kde to zobere tú hlinu do seba, to roztlačí. Tu nám ukazuje na hodinkách, je to čistý vákuum. O ten šnek sa treba aj starať, treba ho aj pucovať. Musí sa, vždy keď sa skončí, sa musí uzatvoriť ten šnek, aby tam tá hlina, ktorá zostane, nevyschla. Takže na to sa musí dbať. A snažíme sa, že čo najviac tú hlinu vytlačiť. Keď už končíme s tým šnekovaním, pokiaľ vidíme, že sa ešte hýbe, tak to necháme. Ale keď to už prestane sa hýbať, tak to sa odreže, vypne. Poumýva sa to tu na vnútri aj z druhej strany. Uzavre sa to takou gumenou podložkou. A potom po tých 4 týždňoch sa tá hlina zoberie, našnekuje sa a už potom pôjde normálne do výroby. Sa s ňou robí dobre, toto už nám viac nevytláča. Odrežeme, znova dáme na tú kopu. Tu máme kopu spravenú. Zabalí sa to, tie vlhké handry na to. To bolo dobre zabalené. A nakoniec sa dá na to igelit. A nech tá hlina pekne sa do seba dostane. S týmto to zaťažíme. Dobre, ten šnek sa vždycky dobre húbka, poumýva. Tu je prvá krytka na tú prednú časť, takisto navlhčíme. Ono to nepustí do seba ten vzduch. Tak, teraz si to poumývame. Nech tam není suchá hlina, lebo tá, keby nám tam napadala, tak nerobí to dobre, bolo by to také ostré v tej hline. Zase máme aj
Druhú stranu máme takú krytku gumenú, ktorú takisto navlhčíme a uzavrieme to. Tým pádom sa tam nedostane donútra vzduch. Ako si pripravujete hlinu predtým, ako idete točiť? Tak potom naštekovaný, jak sme urobili, si donesem už hotovú hlinu našnekovanú, dám si ju na kruh. Každý výrobok má svoju mieru, preto používame túto mierku. Dá sa pekne štelovať výška a šírka výrobku, aká je treba, aby boli všetky výrobky vlastne rovnaké. Potom odmerám si, koľko potrebujem hliny, to ja už mám vyskúšané, že viem, teraz pôjdeme robiť vínový džbán, že na ten si dávam 8 cm zo šulca, hej. Takže pripravené už mám, mierku, kruh je zapnutý, hlina nachystaná. Na vínový džbán budem potrebovať tieto pomôcky, to je obyčajný celuloid, to sa používa nakoniec na zahladenie, to si ešte povieme, toto je cidlina a čepel. Klasické drevo, najlepšie je z čerešne alebo zo slivky. Tieto veci sa dajú aj kúpiť, ale ja som si to vyrábal sám, je to lepšie. No, v podstate môžeme začať. Na odrezanie používame drôtik, ktorý je tiež vyrobený, klasické drevečka na konci, aby sa dalo ľahko odrezať. Pripravenú hlinu hodíme na kruh. Na kruh si ešte nalepíme hlinu, keď to tam hodíme, aby sa to prilepilo. Nesmie tam byť zo spodu vzduch, preto sa to takto robí, že keď to hodím, aby tam nebol vzduch. No, teraz tá hlina sa musí vycentrovať, rovno aby išla. To je najdôležitejšie, tak dôležité je všetko, čo sa tam robí, ale musí ísť rovno. Lebo keď by sme tam išli robiť dieru a ja neviem, takto by sa to hýbalo, tak by sa to nedalo, musí to ísť rovno. Je na to centrovanie nejaká špeciálna technika? Je na to taká technika, v podstate každý to robí nejak inak, ale treba tú hlinu chytiť tak, aby ho nepustil a proste mať pevnou ruky a nedovolí tej hline, aby si robila čo chce. Proste ju tak uchytím, že v podstate už nemá kam utiec a tým pádom ju mám vycentrovanú. A už môžem robiť potom vycentrovaný donútra dieru. Musím ho urobiť tak, teda, aby dno zostalo, aby som to neurobil bez dna, tak tam človek musí dávať pozor. Teraz už sa výrobok rozťahuje. No, po rozťahnutú výrobku, keď sa rozťahne výrobok, tak sa to sťahuje, hej, do takéhoto úlu. No a teraz môžeme už ťahať do výšky. Na spodu je najviac hliny, to človek musí aj cítiť v rukách prstami, no a už môžem si dovoliť vyťahovať kachlicu. Musíme dávať pozor, aby sme to nepretenšili, všade sa to musí ťahať rovnako. Nemôže sa niekde viacej zatlačiť a niekde menej, potom by tá stena nebola rovná. Bola by pretenšená na niektorých miestach. No, teraz už máme v podstate kachlicu hotovú, je vyťahnutá a budeme tvárovať. Na to sa používa táto drevená čepel, to voláme. Vždy človek musí mať ruky mokré a používať aj túto hmotu z tej hliny, voláme to šliker. Je to dobre, sa to šmýka pod rukami. Donútra sa dá ruka a proti sebe a už idem tvarovať brucho toho džbánu. Ďalšia fáza sa používa táto cidlina. Musí byť pekne hladká, vôbec nie drsná, aby to nepísalo.
a vyrovnáva sa teraz tá hlína, aby bola hladká. No a teraz ten celulóid, čo som spomínal, na to zahladenie. A ešte môžeme ho využiť aj na dotvarovanie toho výrobku. Aby to bolo fajn hladké. Teraz použijeme obyčajnú húbku. Vnútri je voda, čo sme robili, tu musíme vyťahnuť odtiaľ. Tak keď sme to vyťahli, môžeme robiť vrch toho džbánu. Zase si to troška namočíme. Stiahneme a budeme doťahovať vrch. Vždy tie prsty musia byť proti sebe, tie podušky prstov, aby sme cítili hrúbku toho črepu, čo si môžeme dovoliť, pokiaľ môžeme ťahať. No, keď sme to dotiahli do tej výšky, čo potrebujeme podľa tej mierky, teraz znovu použijem tú drevenú čepel, tak sme robili brucho, zase vyhladíme to. Cydlinu takisto na vyhladenie. Nakoniec celulóid. Znova použijeme húbku na uhladenie vrchu. A posledná fáza je koža. Je to originál koža. Je taká fajnová mäkká, to sa uhladzuje vršok, aby bol pekný gulatý, aby to nebolo ostré. Keď máme hotový džbán, ešte musíme urobiť tomu pisk, aby kadiaľ mali nalievať víno. Takto prehne. Džbán máme hotový. Nakoniec zoberieme drotík. Musíme si ruky vyčistiť, aby sa nám to nešmykalo pri odkladaní a máme hotový vínový džbán. Potom bude druhá fáza. Ten džbán sa musí dať do hlinárne, tak si to ukážeme, kam to odnesieme. Na to máme takú špeciálnu miestnosť. Samozrejme, nenosíme to po jednom, ale vždy, keď natočíme celú dosku. No a dáme to sem, ten džbán, aby to zatuhlo, zavedlo, aby sa to dalo potom pekne otočiť. Bude tu asi také 3 dní, kým sa otočí, hej, a potom sa bude obtáčať a na to lepiť ucho. Ten džbán nám už zatuhol za tie 2 dní, aj sme ho opačne otočili, už nie je mäkký, je taký zatuhnutý akurát. Takže môžeme ho obtočiť a nalepiť na to ucho. To si takisto ukážeme, ako sa to robí. Tak teraz pri tom vyhotovení toho džbánu používame štok, sa to volá. Ten si musíme dať do stredu, nemôže to takto lietať, lebo by sa to nedalo obtočiť, tak si ho musíme naštelovať do stredu. Keď sa nám rovno točí, ho prilepíme okruh. Dokola dáme hlinu, zatočíme ho, aby to dobre držalo, aby ten štok neodletel z kruhu.
Ten štok je už vlastne z hliny, je to vypálené, preto to má červenú farbu, lebo hlina obsahuje najviac železa. No a je pevnejší, ako môžeme ho používať na veľa čbánov, preto to vypalujeme, aby sme ho mohli niekoľko rokov používať, kým sa nepokazí. Takže ten čbán sa opačným smerom dá donútra. Vycentrujeme tento vrch, aby to išlo rovno a začneme obtáčať. Používame na to očko, pliešok, ktorý je takisto pekne hladký a celuloid, jak sme predtým si ukazovali. Takže začíname obtáčať. Musíme to pekne obtočiť, aby aj to dno bolo pekne spravené. Najprv si spravíme brucho, teraz ho vyhladíme s plieškom. Musí to byť pekne hladké, aby sa to maliarom dobre glazovalo. No a teraz sa ide vyberať dno, to je dosť dôležité, aby tá glazúra bola aj zo spodu. To si potom vám ukážu maliarni, keď budú glazovať, proste, aby to bolo chránené glazúrou aj zo spodu, aj zvnútra, aj z boku, aby nepretekal črep. No a s týmto očkom to pekne dokončím. Musím takisto dávať pozor, aby som nepretenšil to dno. To si takýmto poklepkávaním zistujem vlastne hrúbku toho črepu. Dobre, keď to máme obtočené, to ešte s celuloidom vyhladíme a nakoniec húbkou. Húbkou sa to zahladí, dá sa firemná značka a číslo výrobku. A značka džbankára, ktorý to robil. Takže keď to máme obtočené, pôjdeme si natlačiť uši a prilepíme na to ucho. Dobre, tak teraz si ideme nalepiť ucho na džbán. Zoberieme si hlinu, povaláme si ju a ideme si natlačiť ucho. Ucho si tlačíme na takomto stroji, ktorému hovoríme špricna. Má špeciálny názov. Tu nám máme veľa šablón na hociaké typy malých hrnčekov, veľkých džbánov. Hej, takže vyberieme si ucho na náš džbán. To je toto, to sa dá sem pekne donútra. Kde tá šablóna nevypadne, je tam taká menšia diera z druhej strany. Tá šablóna akurát do toho zapadne. Dobre, dáme tam hlinu donútra. A ideme si vytlačiť ucho. Zo spodu pekne, keď nám vyjde podľa tej šablóny to ucho. Akú sme si dali šablónu, tak také nám vyjde. No a už nám ide ucho. To si zoberieme. Pôjdeme ku kruhu. Dáme si sadrové kolečko, džbán si otočíme opačne. Zoberieme nožík, odrežeme si koľko potrebujeme ucha.
ucho si pekne takto roztiahneme, ohneme ho, takže takto sa v podstate prilepí na ten džbán. Používame na to hlinu, čo sme mali na rukách, čo sa točilo, voláme to šliker, zasa to máme nejaký špeciálny nemecký názov. Ten veľmi dobre lepí, no a môžeme ísť lepiť to uško na ten džbán. Musíme ho dať do stredu, jak je ten písk, aby to ucho neišlo krivo. Takto sa na to ešte pozrieme, nech to máme úplne rovno. No, keď máme to ucho pekne rovno, môžeme ho začať prilepovať na džbán. Takýmto rozťahovaním a vyhládzaním sa to prilepí na džbánik. Spodok ucha, vrch ucha, všetko musíme pekne zahladiť. A nech to tam dobre drží. Musí tam byť aj ten šliker, čo som spomínal, ten lepí, aby nám ucho neprasklo. Lebo keď nám uschne moc džbán, tak je to zlé z toho dôvodu, že to ucho potom môže prasknúť. Lebo ucho má inú vlhkosť, džbán má inú vlhkosť a to je potom zlé. Hej, tá vlhkosť znamená to, že je tam menej vody v tej hline. Hej. A neviem, ten džbán, že by sme mali moc suchý, je tam už menej vody a v tom uchu je viacej vody, tak by to prasklo. Tak vždy to musíme tak vedieť aj odhadnúť dotykom. Proste my už sme sa tak naučili, že keď sa to výrobku chytíme, že vieme, že už je to na uchatenie, že to je rovnaké jak to uško, že môžeme to lepiť. Dávajú sa tam takéto záuška, to kvôli tomu, aby tam nebolo ostré, keď sa tá glazúra, aby pekne tá glazúra cez to prešla, aby to bolo také plynulé, aby tam nebol ostrý prechod. Stále vyhládzame s čistou vodou. S prstami tam pekne všetky tie priestory vyhladíme. Nakoniec zoberieme húbku. Teraz to poutierame do hladka, aby tam neboli stopy. To bolo úplne rovnaké, jak ten džbán, aj to ucho, aby bolo hladučké. Pomaličky sa blížime k finálnemu vyhotoveniu. No, to mi padlo, nemuselo. Ešte celý džbán pekne vyhladíme húbkou, lebo sme ho dochytali, aby bol pekne hladký. No. A ešte nakoniec sa dá tu na taká, je to aj ozdoba, zase sa to prilepí s tým šlikrom, ale používalo sa to kedysi, dnes už sa to málo dáva, ale malo to aj akože účel, že keď si nalievali to víno, tak dali sem prst a im to lepšie sa nalievalo. Takže kedysi ľudia vedeli, že prečo robili nejaké veci, že nič nerobili zbytočné. Dnes si niektorí ľudia myslia, že to je len akože efekt, že to nejaká ozdoba. Ono áno, je to ozdoba, ale má aj svoj význam tá ozdoba. Že teda keď môžu nalievať ten džbán, pekne to chytia s tým palcom, takže
Výrobok máme umytý. A môžeme ho dať vysušiť do regálu, keď už nebude obsahovať žiadnu vodu, tak môže ísť do pece na výpal. Ešte po prípade, keď to uschne, ešte si to skontrolujem, poumývam po prípade, keď tam ešte niečo je chytené alebo nejaká hrčka odliny, môže to ísť do pece. Teraz ideme vyrábať tanier. Ten sa vyrába úplne iným spôsobom, tak si ukážeme. Ale základ je ten istý. Tá hlina sa musí vycentrovať do toho stredu. No a zasa diera sa urobí. Ale teraz sa tam musí nehať viacej hliny, lebo ten tanier sa bude ešte obtáčať. To si potom ukážeme. Rozťahujeme to do šírky. A zase ťaháme to takto do boku, ono to je tanier, takže musíme ísť smerom dolu. Ale takisto sa tá hlina rozťahuje, musí sa to, aby tie steny boli rovnaké, stále sa to musí tak robiť. No a na ten tanier sa používa taký špeciálny, tu zabrusíme ten spodok, aby sme to mohli odrezať, aby sa to neprilepilo. Špeciálna pomôcka, ktorá sa volá Pechetal. Je to kachlička ručne vybrusená, čo sa používa na obklady, len nie je naglazovaná. Volá sa to Pechetal, síce neviem prečo tak nás to starí majstri učili, ale myslím, že to je nejaký nemecký názov. Viacej tých pomôcok, čo používame, má nemecké názvy. No a s tým sa už tu na ten tanier takto vyhľadza v strede. No keď máme spravený stred, tak ideme robiť boky taniera. Zase troška namočíme a vyhyňame a dávame to po túto mierku, aby ten tanier mal tú mieru, čo má mať. Tanier je vytočený, vyzerá to, že to je rýchlo spravené, vytočený je rýchlo, ale ešte s tým bude ďaleko viacej roboty. Dlhšie to bude trvať, kým sa ten tanier vyhotoví celý, lebo on je vlastne len z vrchu spravený a zo spodu sa bude musieť ešte celý obtáčať. Takisto sa to bude musieť odniesť do hlinárne, nehať to tam 2 dní, otočiť ho, aby zatuhol na správnu vlhkosť. A potom to môžeme obtáčať. Takže odneseme si to do hlinárne takisto. Taniere už odkladáme na sádrové kolečka. Oni dobre sajú vodu, tie sádrové kolečka, a odneseme to do hlinárne. V tejto hlinárne máme asi 95% vlhkosť, takže ono to tu pomaličky tuhne. Nemôže to rýchlo, musí to tak akurát, a prievan je veľmi zlý na výrobky, nerobí to dobre. Takže si ho odložíme a takisto za 2 dní ho dojdeme otočiť opačne, hore nohami, a aby nám aj zo spodu zatuhol. Tak tento tanier už máme zatuhnutý, už sa dá pekne chytiť do ruky. Je otočený na rovnej doske, je to preto na rovnej doske, lebo on bude aj tak schnúť, aby uschol pekne rovno, aby nám to nerobilo vlnky pri schnutí, lebo keď je troška prievan, tak ono to pekne udrží rovný kraj. Takže odneseme si to na kruh teraz. A tanier ideme takisto obtáčať ako
džbán, len troška iným systémom. Zase máme štok, ktorý je iný. Takisto ho dáme do stredu, aby sme na ňom mohli obtačať tanier. Ten istý postup, zase sa to musí prilepiť pod ten kruh. Máme prilepené. Troška ho prejdeme húbkou. Čistý. Zoberieme si tanier a ideme ho obtačať. Tanier pekne naklepeme do stredu. A vidíme, že zo spodu ten tanier ešte nie je hotový. Keď som hovoril pri tom točení, že vyzerá to, že sa to rýchlo spravilo. Áno, ale teraz je vidieť vlastne, že ešte je s tým robota. Takže začneme obtáčať. Zase očko používam a dávame z toho preč nadbytočnú hlínu, aby ten výrobok nebol ťažký, aby bol ľahučký. A dávame nadbytočnú hlinu z toho preč. Takisto musíme dávať pozor, aby sme to nepretenšili. Aby mal určitú váhu ten tanier, ale zase aby nebol moc tenký. Teraz použijeme tento obtačací nož, volá sa Trachlin. Tiež to asi ide niekde do Nemecka. Ktorým odrežeme takisto kopec hliny dáme preč. Tento pliešok sme používali aj pri džbanoch. To je na to zaoblenie toho tanierika. Keď to máme, tak ideme vyberať dno. Znova použijeme očko. A vyberáme to dno. Tiež to musí byť dobre zatuhnuté, keď to je mäkké, zle sa to robí, keď to je tvrdé, už sa to ani nedá pomaly obtočiť. Tak musíme vždy mať vystihnúť ten správny moment na to obtačanie. Ono aj o tie výrobky sa treba starať, až kým to není suché. Potom už keď to ide do peci, už je dobre. Ale vždy, pokiaľ nie je ten výrobok úplne suchý, treba sa o neho starať. Sa nám to aj začína podobať na tanier a zase si klopkáme, aby sme vedeli hrubku toho dna, aby nebolo hrubé, aby nebolo tenké. Keď nás to učili, tak nám hovorí, že to dno musí byť akurát. Takže akurát musí byť to dno. Teraz tanier umyjeme s húbkou.
No a ešte nakoniec tam musíme urobiť, voláme štycholec, diery na zavesenie, musíme očistiť, aby to bolo pekné, prechodné. A takisto nakoniec sa dá razítko firmy. A razítko majstra, ktorý to robil. Výrobok je hotový, odložíme ho na dosku, na rovnu a necháme ho zatuhnúť. Potom ešte nakoniec z druhej strany, lebo od tohoto štoku je trošku otlačený, sa o to ošvirgluje a umýje súdkou a môže ísť do peca. Chceme si urobiť libušu. To je špeciálny názov u nás v majolike. Názov vázy. No a tento tvar libuše tu sa robí od začiatku, Adam, čo firma vznikla, majolika. Je to veľmi stará váza.
Názu máme hotovú. O 2 dní si ukážeme, ako sa obtača, keď budeme vyhotovať aj toho svetlonosa. Takže toto je výbuška. Dobre, tak teraz ideme obtočiť tú vázičku, libušku, čo sme včera robili. Zasa si musíme dať štok na kruh, vyrovnať, prilepíme ho. Vázičku dáme do štoku, vyrovnáme a môžeme obtáčať. Vybereme dno s očkom. Musíme dávať pozor, aby sme to nepretenšili. Vyhladíme boky. Umyjeme zúbkou. Vázičku máme obtočenú. Dáme razítko. A je to. Teraz pôjdeme si ukázať kachlicu a prerežeme si ju, aby sme videli, ako to znútra vyzerá. Prerežeme to kvôli tomu, aby sme videli, aká je hrúdka črepu. Takže znova vycentrovanie hrúdky, urobíme dieru do stredu. Teraz si roztiahneme, musíme si nehať určitú hrúdku dna, keď budeme obtačať, aby sme mali z čoho obtočiť tú hlinu. No a vlastne tie prsty ja mám proti sebe a jak to ťahám, ja aj cítim tú hrúbku toho črepu, aká je. To na to musí človek dojsť sám tými rokmi, že keď to robí, že a ten cit musí dostať do ruky. Takže takto sa urobí tá kachlica, to sme si ukazovali a teraz si ukážeme s touto čepelou, jak si začneme robiť tvar. Hej. Sa robí to brucho. Teraz si názorne ukážeme, ako tá kachlica, jak sa to prereže. A teraz tu vidíme hrúbku toho črepu, hej, jak sme to ťahali.
Musí to byť rovnaké. A takto bolo to dno. Sme videli aj s tým dnom, jak to bolo. Hej, takto bola hrúbka dna. A takto ten črep sa ťahal. Nesmie to byť ani moc hrubé, ani moc tenké. Také znova, že akurát, aby to bolo dobre. Hrúbka je podľa toho, čím je vyšší produkt, tým je hrubšia stena. Hej, čím je nižší, menší, tak je to úplne ako tenučké. Tu na to vidíme na tých hrnčekoch. Keď sú malinké, tak tu majú úplne tenkú stenu. Hej. Ale čím je váza väčšia, tam máme také väčšie libuše, tak tam sa dá pozrieť, suché sú, že aká je tam hrúbka toho črepu. Tak teraz si ukážeme výrobu svetlonosa. V podstate tie ťahy stále sa opakujú, aby si ich človek osvojil pri tom točení. Znova vyťahneme kaklicu. Kachlica je hotová, ideme tvárovať svetlonosa. Zoberieme si túto drevenú čepeľ. Ideme robiť tvár. Ciglinu, takisto to vyrovnáme. A celuloid na vyhladenie. Vybereme vodu, ktorá je vnútri. A teraz ideme robiť najťažšiu vec, čo je tam na tom svetlonose, musíme to stiahnuť úplne. Takto sa to stiahne. A budeme mať vlastne stopku toho svetlonosa.
pruh a teraz to takto využijeme, stlačíme, ohneme to. Tu si musíme urobiť dierku. Tá sa tá robí preto, lebo aby keď to bude tuhnúť, aby nám to neprasklo, musí to mať vzduch. Hej. No a potom za tie 2 dni to si potom ukážeme, urobíme to prehýbanie, vyrežeme a domodelujeme tam listy na tom svetlonosa. Odložím to na formu. Takže takto sa vyrába svetlonos. Teraz dáme si takýto sádrový štok. Zoberieme si svetlonosa, čo sme robili včera a ideme ho modelovať. Teraz tam urobíme taký lístok. Dáme si šliker, aby sme to prilepili. Teraz to tam nalepíme a domodelujeme. Teraz použijeme aj takúto špachtlu na modelovanie. Aby sme to zvýraznili, detaily. Stopku zvýrazníme.
zoberieme toto drevečko, tú čepel, trošku to poprehýbame. Musíme to tak jemno, aby ešte aj maliari mohli na to malovať. To už máme naznačené, to sa ešte všetko bude musieť vyhľadiť. Pokračujeme v tom modelovaní. No, teraz si naznačíme, kde to asi vyrežeme. Začíname od nosa. Naznačíme si oči. Ústa.
Robíme takého veselého, nenajedovaného svetlonosa. Spravili sme mu 2 zuby, sme mu dali, tomu stačí. Teraz sa to musí poumývať celé. Ale keď to uschne, sa to ešte doumýva, aby to bolo také hladšie. Keď to máme takto vyrezaného, ono ešte keď to uschne, ešte tu na tie detaily okolo tých listov, to sa ešte všetko bude musieť
zvýrazniť. Doteraz je to mäkké, takže nie je to také, že by sa to dalo chytiť do ruky. No a teraz si vyrežeme vrch, kaďa budeme dávať do toho svetlonosa sviečku. Takto sa to vyreže. A potom, keď to zaschne, teraz sa to nedá, a sa to otvorí a vrchom sa tam bude dávať sviečka, bude taký uzatvárací. Len teraz je to ešte mäkké, nemôžem to otvoriť, ale keď to zatuhne trošku, už to môžem otvoriť a ešte sa to celé poumýva a dosuší. Takže takto nejak sa robí svetlonoc u nás. Tak svetlonoc zatuhol tak ako má. Vidíme, že už sa ľahko s ním manipuluje. Je to tvrdšie. Potrebujeme sa zbaviť nečistot, čo sú vnútri. Takže ideme to oškravať s nožikom. Treba to tak oškravať, aby to nebolo ostré, aby pekne glazúra cez to prešla. Tam tie výrezy sú dôležité, aby neboli ostré. Potom sa to nakoniec celé poumýva. Teraz to vysypeme, vyfúkneme, čo tam je navyše, ešte to skontrolujeme pre istotu. A môžeme to poumývať do hladka. Aj znútra. Teraz vrch si oškrabeme nožikom. A takisto môžeme to poumývať do hladúčka.
Necháme ho úplne vysušiť a môže ísť do pece. A svetlonos je hotový. Tak tieto štoky používame, vidíme, že tu máme rôzne druhy. To sa používa na malý tanier, na malú misku. Sme videli, treba na takéto misky sa používa takýto štok. Tieto také užšie, vyššie sa používajú treba na hrnčeky, to keď sa obtačajú tie dna. No a potom podľa toho, jaká je váza, podľa šírky vázy, hej, brucho, aké má váza, takže takisto sa to dá do tohoto, otočí sa to opačne, do toho sa strčí tá váza a obtača. Napríklad, ja neviem, by som ukázal, tu na takúto vázu môžeme obtačať na takomto štoku. Áno, to si dáme, obtočíme ho, hej, takto. Takže máme rôzne druhy štokov tu, podľa toho, jaká váza je, aký je výrobok. Tu je na tanieri, vidíme, že keď je nejaký širší vrch, napríklad takéto vázy, sa obtačajú na tom širokom a to je z druhej strany. Tu, keď sa pozrieme na týchto veľkých širokých sa takáto váza dá položí do toho a zase sa takto vytočí to dno, jak je tu na. Tu vidíte jednu výstavnú vázu, ktorá je aj obtočená, aj suchá už. Takú, jak sme robili pred chvíľou. Tu sme robili na keramických trhoch, tá sa robila vonku.